Pondelok skoro ráno odchádza do USA Marian Čambály, aby pripomeniem tým, ktorí nevedia. Marian sa pripravil na niekoľko súťaží, ktoré by sa mali odohrať na území USA. Napokon sú z toho len dve súťaže, Marian. Ahoj, Igor. Tak prečo len dve súťaže, prezident? Bolo naplánované Aliaška, Chicago a Vancouver. Aliaška bohužiaľ nevyšla, pretože som ochorel. Vlastne, ak som išiel do Vranova, tak som chytil nejakú výrozu. Dva týždne som bol chorý, som mal 40 teploty na antibiotikách, som bol váha mi klesla o nejaké 4 kila. Takže bolo treba toto telo nejak trošku vydýchnuť, aby sa pozbieralo. Čo sa mi aj, myslím, podarilo. A tá príprava už potom stala len na to Chicago a Vancouver, kde vlastne v pondelok odchádzam aj s Marošom Horvatom, aj zástupcom fitness house. Vo Vancouveri sa k nám pridala Tomáš Bureš a Vojto Koridemský, kde vlastne absolvujeme súťaž. A potom sa odchádza do Los Angeles, kde má byť fotenie pre fitness house. O všetkom viem, kvôli tomu, že s pani Bursmanovou som v kontakte. Ja vám pripomeniem, že fitness house, spoločnosť fitness house, kde je Pavlina Bursmanová spoločníkom, je aj tvojim sponzorom a zároveň sú to aj partneri pre portál izlabs.sk. Úprimne, bol som sklamaný z toho, že ochorel si, bol som sklamaný z toho, že na to Aliaško nejdeš kvôli tomu, že tešil som sa na súboj Čambal Andrej Mozoláni, ale vo Vancouveri sa stretneš s Vojtom. Bol si prekvapený z toho, že Vojto zvíťazil, myslím, že to bolo v Dallase a porazil Andreja? Tak prekvapený, ono je to vždy taký vabank, tie súťaže, na koho stranu sa prikloňa tí rozhodcovia. Mohol kľudne vyhrať Andrej, vyhral Vojto, ja mu to prajem z celého srdca, čiže je to super. Ty máš skúsenosť so súťažami v USA, ty si sa pripravoval na túto súťažnú sezónu tak v tichosti. S akými ambíciami v pondelok odídeš do USA? S ambíciami, tak každý chce samozrejme vyhrať, každý chce sa nominovať na tú Olympiu, nazbierať nejaké body, čiže tak cieľom je určite, aby sa podarilo byť v tej prvej peťke alebo v tej prvej trojke. No, tak uvidíme, ako to vypáli celo. Keď sme sa rozprávali o súťažiach USA, tak hovorili sme, že bolo by fajn, ak by sa podarilo zlomiť tú smolu. To znamená, že ak by sa zadarila tá trojka, bolo by to skvelé. Aj finále by nebolo zlé, proste každý bod, ktorý si pripíšte na svoje konto, by bol dobrým bodom. Určite áno, no tak tá Amerika mne zatiaľ nejakým spôsobom je taká začarovaná, no uvidíme. Dúfam, že to prelomím. Ja zaklopem. Tá forma vyzerá ináč teraz, takže dúfam, že to bude dobre. Ja zaklopem, dúfam, že to tak bude, že tá smola v roku 2016, čo sa týka súťaženia na americkom kontinente, sa konečne zlomí. Povedz mi, prečo si sa pripravoval tak v tichosti? My sme sa stretávali len tak sporadicky, síce sme boli v kontakte, ale v podstate ty si hovoril, že nechceš okolo toho robiť nejaký humbuk. Kvôli čomu? No, tak bol som tento rok maximálne vyťažený aj vlastne prípravou toho fitness centra Činkarem Čambal, čiže konečne sa nám podarilo. Vlastne všetko je naraz, čiže odchod do Ameriky je v pondelok, v stredu nám priniesli stroje, alebo streda, štvrtok, piatok nám nosili stroje a činky, kotúče, všetko. Čiže sa nám podarilo nejakým spôsobom už to spojazniť a vlastne sme skúšobné prevádzke. Po príchode z Ameriky by sme mali ísť do normálnej prevádzky, čiže hovorím, že všetko je to naraz, ale tak nikdy to není jednoduché. Myslím, že toto je najhoršia, no, najťažšia príprava, ako som kedy mal. Čo sa týka tohto, no ale tak dúfam, že som zvládal dobre a že na tom pódiu to bude vidieť. Ja viem, že tá posilňa mala byť otvorená už skôr, ale boli tam nejaké problémy. Museli ste tam zrealizovať veľké stavebné úpravy, takže aj kvôli tomu to neskorenie. Bude aj nejaké slávnostné otvorenie? Tak bolo to samozrejme naplánované, len tak uvidíme, jak prídeme z Ameriky, že aký dátum by sme tam dali a chceli by sme určite, áno. Ako to bude s personálom? Ty si mi hovoril, že chcel by si, aby tam robili tých osobných trénerov tí najlepší z najlepších. To znamená, že okrem teba mal by tam pôsobiť aj Paťo Štihlic. Paťo Štihlic je majster Európy, strieborný z majstrovstiev Európy v klasickej kulturistike aj v tomto roku.
Myslím, že bolo tam spomínané aj meno Janky Dobošmajerníkovej. Janka Dobošmajerníková je profesionálna bikini fitnesska. Hovoril si, že máš tam vo výhľade aj ďalších skvelých športovcov. Stále to platí, bude to centrum slovenského fitness, bikini fitness a kulturistiky. Tak určite taká je predstava a dúfam, že tak to aj bude. Aspoň sa budeme snažiť o to, aby to tak bolo. Momentálne vlastne v páre vlastne sme dohodnutí s Denisou Knaperkovou a Monikou Reckovou. Vlastne, čo sa týka trénerov, tak v prvom rade musíme vykúkovať tých, ktorí sú tam. A potom môžeme rozmýšľať nad ďalšími. Proste nechcem, aby tam bolo viac trénerov ako ľudí. Spomínal si, že do Spojených štátov odchádzate v hojnom počte. Viem o tom, že USA nebudeš len súťažiť, ale chystá sa tam aj nejaké fotografovanie. Poďme povedať niečo na túto tému. Tak vlastne ten nápad vznikol, myslím, že sme sa bavili s Pavlinou o tom, že by som mohlo niečo takéto zrealizovať, pretože tí ľudia sa na to pýtajú a že by sa spravila kvázi taká reportáž zo súťaží aj z toho fotenia. Takže spravila sa také túr Amerika, kde by vlastne mali byť, hovorím, Tomáš Bureš, Vojta Kortenský a ja. Mali by sme absolvovať to fotenie v oblečení Dust pre Fitness House. Takže určite to bude zaujímavá akcia a veľmi sa na to tešíme. Tak my sme sa bavili o tom, že v pravidelne nám budete dodávať materiál, ktorý sa bude objavovať na portáli islabs.sk. Uvidíme, že ako to bude v USA s pripojením, ale potešilo ma, že fotografovať ťa bude Ondra Čečotka. Ondra je zo spoločnosti Amix, alebo pracuje pre spoločnosť Amix. Ako to vyzeralo v tomto roku so spoločnosťou Amix, s jej podporou? Tak podporu spoločnosti ja myslím mal maximálnu, čiže som naozaj tú prípravu nemusel vôbec riešiť, čo sa týka ani suplementácie a ani financií. Naozaj som o mňa maximálne starali, čiže tam nemôžem ani jedno zlé slovo povedať. Takže tá podpora bola fakt maximálna. A ja dúfam, že to bude vidieť aj na tej forme. Zaklepem, nech sa zadarí. Tvoji fanúšikovia sa pýtali aj mňa, kvôli čomu v tomto roku Marian Čaval neštartoval na Mozulani Pro Classic. Tak ja som im to vysvetľoval, že cieľom bolo súťaženie na súťažiach USA. Neklamal som. Tak my sme to hovorili hneď po Olympii, že nevidím nejaký význam štartovať v Európe, keď väčšina amerických rozhodcov rozhoduje len v Amerike a aj čo sa týka Olympie, čiže ak sa chcem nejakým spôsobom zapísať, aby dostať sa do nejakého povedomia, tak musím súťažiť v Amerike, pretože oni európske súťaže neberú absolútne. No. Takže preto vlastne hneď po Olympii som o tom aj hovoril v tom rozhovore, ktorý sme robili spolu, že budem súťažiť už len v Amerike a vlastne skúsim šťastie tam. To, čo sa nepodarilo tebe, podarilo sa Andrejovi Mozelánimu. Pripomeniem, že Andrej sa vrátil na súťažné pódium po 10 rokoch, kedy sa venoval biznisu. Súťažil na dvoch súťažiach. Videl som nejaké fotografie, videa som nevidel, takže ťažko hodnotiť, že kvôli čomu skončil dvakrát na 3. mieste. Úprimne myslel som, že v tom Dallase by mohol skončiť aj vyššie. V každom prípade veľké, veľké prekvapenie, Andrej, na súťažnom pódiu. Pre teba? Určite áno. Tak ukázal, že je to kvalitný pretekár a vie sa presadiť aj v Amerike, čiže je to super. Nebol som v kontakte s Paťom Kamačajom v poslednom čase. Nevieš, ako reagovali Američania práve na Andreja. Z toho dôvodu, že súťažil na takých súťažiach, kde nebola veľká publicita, myslím, v tých rozhodujúcich amerických médiách, to znamená, že nevidel som tie reakcie, ale Paťo je taký šťural, keď mám tak povedať, on zistí čokoľvek, nevieš nejaké reakcie tých Američanov skrz Paťa na Andreja.
Už čo neviem, nebavili sme sa o tom, ale s Patrikom som napríklad volal aj včera, lebo sme riešili sme akreditáciu, zistilo mi, že či vlastne v tom Chicagu už majú môj kontrakt, lebo on mi hovoril, že práve, že mal som posielať kontrakt priamo tomu promotérovi a nie na IBB Pro. Takže to zistil, že vlastne tú akreditáciu tam majú, alebo akreditáciu, ten kontrakt tam majú, že je to v poriadku, ale vo Vancouveri ho práve nemali. Mm-hmm. Takže tam ho posielal ešte raz, takže mi veľmi s ním pomáhal, tak za čo mu veľmi pekne ďakujem. Takže priamo volal s tými promotérmi a zistil, že čo ako. Ty odchádzaš do USA v pondelok, kedy je v pláne návrat? Návrat je v pláne, myslím, že 19 alebo 20 júl. 19-20 júl. Fotografovať vás bude Ondra Čečotka, kde všade je naplánované fotografovanie. Ako si to vymyslel, ako si to zariadil? Tak vymyslel. Ja som si to nevymyslel. Vymysleli to vlastne zástupcovia Fitness House-u. To je teda Pavlina, ale vlastne ešte nejaké tie lokality sa budú ešte vyberať. Niečo je vybrané, ale bude sa ešte vybrať, pretože ako vieš, tak treba aj vo Vegas za všetko sa platí, čiže za každé fitko sa platí, za každý priestor sa platí, čiže treba naozaj vybrať nejak rozumne, aby sa nevidelo kopec peňazí a nič to. Súhlas, viem, že keď sme sa rozprávali pred časom práve o tom fotografovaní USA, tak vravel si, že cez spoločnosť UGS by bolo možné dohodnúť nejaké atraktívne osobnosti. Ako to dopadlo? To neviem, to myslím, že je otázka na Pavlinu ako na mňa. Uh-huh. V každom prípade fotografovať budete všetci traja. To znamená, že ty, Vojta aj... Tomáš. Aj Tomáš. Tak ono pre mňa to fotografovanie samozrejme je taká čerešnička na torte, pretože po tých dvoch týždňoch prípravy na súťaž, na dve súťaže, takže budem vyťažený dosť, si myslím. Takže to fotografovanie je kvázi už také oddychové. Andrej mal obavy pri prelete do USA s tým, že ako zvládne stravu, ako zvládne pitný režim. Ako ty si prichystaný na Ameriku? Pochvál sa. No, tak mám už vlastne pripravených 7,5 kg hovädzieho. Mám tam nejakú sviečkovú kus. Falošnú sviečku, tu mám pomletu už. Budem si robiť tie také mesové bulky, čo som mal aj pri ceste na Olympiu. Viem, že ma čakala približne 12 hodinová cesta, 12 hodinový let dokopy aj s tým prestupom. Takže že budem to musieť zvládnuť. No, aktuálne váhu mám, myslím, že 97,5-98 sa mi to hýbe. Mm-hmm. Takže budem musieť niečo stiahovať. Prvé, čo bude, tak budem musieť skúpiť rýžovár a váhu a potom už len to strážiť. Keď sa tak zhodnotíš, ako vyzerá Čambal v roku 2016 v porovnaní s Čambalom, ktorý nastúpil na Olympii? Na Olympii si bol zatiaľ najväčší. To znamená, že keď som ťa videl, tak bol si masívny. Hovorili sme o tom, že za tými súťažiacimi si zastával v zadných pozách, hlavne v tom chrbte. No ja si myslím, že to je otázka skoro na teba. Ty si ma videl. Mne sa páčiš stále. To znamená, že keby ja som rozhodoval, tak stále si vysoko. Ja myslím, že treba rozdiel medzi Olympiou a touto prípravou je aj v tom, že na tú Olympiu vlastne bolo aj cieľom, aby to bolo proste väčšie. Čiže nebolo to ešte tak kvalitné ako teraz. Myslím si, že teraz viac som išiel na tú kvalitu, čiže zachovať tú veľkosť, alebo čo najviac zachovať tú veľkosť, ale pri oveľa lepšej kvalite. Myslím si, že sa mi to podarilo, tak uvidíme na podiu samozrejme. Súhlas. Navyše upozorním na to, že na Olympii som upozorňoval, keď sme sa bavili o tom, že čo sa mi nepozdávalo, tak začalo sa ti tlačiť to brucho dopredu. Teraz je to úplne iné. Ty
keď si sa mi ukazoval, tak to brucho bolo úplne ploché. Som sa smial, že môžeš robiť vákuum. Súvisí to zrejme s dávkami stravy, ktorú si dával v príprave, tak? Ono vlastne, snažil som sa držať tú hmotnosť dosť nízko na tú súťažnú, čiže mal som nejakých 103-105 kg maximálne. A stále sa to skvalitňovalo, čiže nejaké vyžieranie sa zbytočne a tak ďalej. Čiže podľa mňa to bude aj v tom. Teraz ma napadlo, že vo Vancouveri sa vlastne stretneš na súťažnom pódiu s Vojtom, tak? Áno, mali by sme súťažiť spolu. No, Vojto vyhral, on už má letenku na Olympiu takú jasnú. Ale bolo by fajn, keby ten súboj s Vojtom bol veľmi, veľmi vyrovnaný, prípadne ak by si zvyťažil, tak? Tak ešte raz hovorím, každý chce vyhrať, čiže, ale Vojto je veľmi dobrý súper a myslím, že tých súperov tam bude ešte o dosť viacej. Viem, že tam príde Dagdal, s tým som si písal, že ide aj do Chicago, aj Vancouver absolvuje, že určite príde aj ďalší kulturist. No, v každom prípade súťaže to nebudú jednoduché a tak ako vravím, pred každou súťažou treba mať nejakú pokoru, úctu pred súpermi a rešpekt. Nech majú oni z výsledkov, ktoré dosiahneš. To všetko sa rozhoduje na pódium, čiže záleží, aká bude forma, aká bude farba. Rozhodujú detaily tak, ako si povedal. OK, Marian, nebudem ťa trápiť, lebo je hlboká noc. Viem, že potrebuje sa pripraviť na odlet do USA. Letíš tam zajtra. Takže za mňa držím palce. Nech tá forma sa vydarí, to znamená, keď budem pozerať fotografie a videá, ktoré natočíte, aby som povedal, áno, je to tam, Čambal mal životnú formu, no a už potom nech rozhodnú rozhodcovia. Ja verím, že rozhodcovia budú mať oči, budú mať správnu voľbu a ocenia ten progres, ktorý si dosiahol, samozrejme, ak tá forma bude taká, ako si predstavujem alebo predstavujeme. Ja pripomeniem, na telefónnej linke som mal Mariana Čambala a Marian Čambal odchádza v pondelok, to znamená zajtra, do USA. No a zrejme nie som sám, ktorý mu drží palce. Ďakujem pekne, dobrú noc prajem. Ďakujem veľmi pekne, ahojte.